Blízko bola židovská Veľká noc a Ježiš vystúpil do Jeruzalema. Našiel predavačov dobytka, oviec a holubov i peňazomencov, ktorí tam sedeli. V chráme sa niečo deje. Poďme! Preč! Chodte preč! Všetci von! No tak! Urobil si s povrázkou bič a všetkých vyhnal z chrámu, aj ovce a dobytok. Bežte preč! Von! Všetci von! No tak! Peňazomencom rozhádzal peniaze a poprevracal stoly. A predavačom holubov povedal: Odneste to odtiaľto! Nerobte z domu môjho otca tržnicu! Jeho učeníci si spomenuli, že je napísané: Strávi ma horlivosť za tvoj dom. Židia sa ho opýtali: Aké znamenie nám ukážeš, že môžeš toto robiť? Zborte tento chrám a za 3 dni ho postavím. Dokážeš ho postaviť za 3 dni? Trvalo 46 rokov, kým postavili tento chrám. Ale Ježiš hovoril o chráme svojho tela. Keď potom vstal z mŕtvych, jeho učeníci si spomenuli, že toto hovoril, a uverili písmu i slovu, ktoré povedal Ježiš.